Ahojky, práve inštalujem výstavu na Michalovej, kde budú dni obce a bude tu vystupovať aj iné kafe a Helenine oči. A chcem ťa pozvať na výstavu, pretože ak si nestihol prísť na veľkú výstavu v Brezne, čo som mala v synagóge, tak aj tu na Hodoch, na dni mesta obce Michalová, bude naozaj že spústu obrazov, ako vidíš, za mnou, takže máš sa na čo tešiť. Samozrejme budú aj palacinky, tľapkance a haruľa a budem tu maľovať aj deti na tvár a budem predávať aj svoje tinktúrky a oleje bylinkové. Takže máš sa na čo tešiť. Určite sa príď pozrieť, pretože je tu spústu krásnych obrazov. Naozaj, že z každej strany a je to lušťareň, historická budova. A tu ešte máme aj tradičnú zvonicu, kde sa zvoní ručne. Takže ak chceš vidieť takéto skvosty Slovenska, tak príď, budem sa na teba tešiť. Ahoj!